Aj dnes sú už pripravené najnovšie správy, nech sa páči. Prezident Srbska Aleksandar Vučić poslal kondolenčný list albánskemu kolegovi Ilirovi Metimu a albánskemu premiérovi Edimovi Rámovi, a to kvôli silnému zemetraseniu, ktoré postihlo túto krajinu. Vučić dodal, že Srbsko je v rámci svojich možností ochotné pomôcť pri odstránení následkov ničivého zemetrasenia. Veľvyslanec Srbska v Albánsku Miroľub Zárič oznámil, že pri zemetrasení medzi obeťami tohto nešťastia nie sú občania Srbska. Príslušníci ministerstva vnútra v Belehrade v spolupráci s prokuratúrou, ktorá sa zaoberá organizovaným zločinom, odhalili v blízkosti Starej Pazovy na poľnohospodárskom pozemku ilegálne laboratórium, v ktorom sa v umelých podmienkach pestovala marihuana. Na mieste zaistili 649,4 kg sušenej marihuany a 65 581 bylín tejto drogy, ktoré spolu vážili necelé 4 kg. Policajti z dôvodu podozrenia, že ide o spáchanie trestného činu nezákonnej výroby a predaja omamných látok, zatkli PK, ktorý je zodpovednou osobou firmy Jovanica, na ktorej pozemku sa marihuana našla. Tiež sa predpokladá, že tento muž bol šéfom kriminálnej skupiny, ktorá sa pestovaním drogy zaoberala. Zatknutí boli aj ostatní členovia skupiny, ktorých iniciály sú MZ, ŽVHSJ, BŽP, BVMB a HP. Ide teda o ďalších 8 osôb vo veku od 25 do 55 rokov. Po jednej osobe je ešte vyhlásené intenzívne pátranie. Pri prehliadke priestorov polícia našla aj dve zbrane. Všetci zatknutí sa nachádzajú v cele predbežného zadržania a o ich ďalšom osude rozhodne súd. Pokrajinský sekretár pre šport a mládež Vladimír Bates pricestoval dnes do našej obce na pozvanie starostu a pri tej príležitosti doručil základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka zmluvu, na základe ktorej škola dostane dotáciu na financovanie projektu týkajúceho sa oblasti športu. Naša základná škola písala projekt na pokrajinský sekretariat pre šport a mládež a ďakujúc jemu, ktorý ďakujúc pokrajinskému sekretariatu, ktorý tento schválil, a ďakujúc aj osobne pánovi Batezovi, samému predsedovi, môžeme povedať, že nám je schválený projekt v hodnote 461 tisíc dinárov a bude využitý, aby sa zabezpečili, dokúpili ešte prostriedky pre telesnú výchovu. Alkoholizmus u mládeže a z toho vyplývajúce sociálne dôsledky, to bola téma dnešnej prednášky, ktorá sa konala vo veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove vďaka organizácii Staropazovského Červeného kríža. Okrem iného tu vystúpil aj prednosta kliniky chorôb vyvolávajúcich závislosť Inštitútu mentálneho zdravia v Belehrade, doktor Ivica Mladenovič. Na prednáške sa hovorilo aj o problémoch so závislosťou na alkohole ako o chorobe, ktorá je v našej spoločnosti veľmi rozšírená, s dôrazom, že sa týka aj mladí. Vystúpili tu aj predstavitelia Centra sociálnej práce, Domu zdravia a polície. Dávame vám do pozornosti výročný koncert Mestského chóru, ktorý sa uskutoční vo štvrtok 28. novembra v divadelnej sále v Starej Pazove so začiatkom o 7:30 večer. A 30. novembra, to je v sobotu, sa v divadle o 20. hodine odohrá predstavenie Všetko o ženách, ktoré režíruje Alexander Bako. Predstavenie bude mať humanitárny charakter a organizuje ho Rotary klub Stará Pazova. Zajtra očakávame polooblačné počasie, do poludňa viac slnka, popoludní viac oblakov. Denné teploty od najnižšej 5 po príjemných maximálnych 17 stupňov. Slabší vietor zafúka z juhovýchodu. A ešte meniny, dnes všetko najlepšie Kornelom. Zajtra budeme blahoželať mužom s dvoma menami Nestor a Noé. Oslávenci ukončili dnešné správy. Pekný zvyšok dňa.